Bolo raz mesto, v ktorom sa skrývala jedna celá začarovaná mestská časť. Nemala názov a nenašli by ste ju ani na mape. Možno to znie ako rozprávka, ale napríklad v Bratislave zaberajú začarované štvrte plochu väčšiu ako 900 futbalových ihrísk. Tvoria ich najmä brownfieldy, chátrajúce priemyselné areály. Prečo sú začarované? Lebo na väčšine z nich je možné rozvíjať opäť len priemysel alebo ich nechať ďalej chátrať, a to aj v prípade, že nie sú znečistené po ukončenej výrobe. Začarované štvrte našťastie nevytvorila žiadna mágia, ale územný plán, a ten je možné zmeniť. Ak sa to podarí, začarované štvrte sa premenia na živé miesta. Také, čo ľudí spájajú, nie rozdeľujú plotmi. Z miest, kam by ste nevkročili ani za jasného dňa, môžu byť štvrte, kde sa vo vnútroblokoch hrajú deti a ulice sú pre ľudí. Lokálne centrá, v ktorých vznikajú a stretávajú sa susedské komunity. Na také chceme premeniť aj Palmu. Skrátka, namiesto priemyselného areálu vytvoríme premyslené miesto. Najprv však potrebujeme začarovanú štvrť spoločne odčarovať. Pridajte sa k nám.